každom prípade faul, ktorý spáchal Patrik Digas. Sedí zaň na trestnej lavici. A pre Topolčany teda ešte vznikne priestor na to, aby sa pokúsili nejakým spôsobom duel zdramatizovať. A to aj za využitie oddychového času. Na tomto zimnom štadióne sa v prebiehajúcej sezóne hralo už 13 zápasov a v 9 z nich z toho bolo víťazstvo týmu Jakuba Ručkaja. To je 6. najlepšia bilancia v lige. Pritom vyššie sa nachádzajú prevažne týmy, ktoré toho na domácom ľade odohrali viac. Pri akomsi percentuálnom prepočte boduje Považská Bystrica doma lepšie ako Dubnica, Žiar aj Topolčany. Čiže by z toho mohlo byť 3. miesto. Tu sa pozeráme na Michala Vojvodu, ktorý ostal po oddychovom čase na striedačke. Takže presilová hra vo formáte 6 proti 4, ktorou to teraz budú hostia skúšať. Legalín. Šachvorostov mu vrátil prihrávku. Rana od Modrej, ktorá sa ale nedostala cez húštinu tiel. Stránsky to ešte dokázal posunúť na krídlo. Takže pokračujúca súhra. Legalín sa už presúval do palebnej pozície. Myslím, že to teraz bola aj hokejka brankára Tomeka, ktorá puku zabránila v tom, aby si našiel Andreja Legalína. Novák puk vyváža takmer až z brankoviska. Zavko Šťastia sa Plochotník dostal do útočného pásma, prenecháva Stránskému. Legalín. Novák nešiel do prudkého zakončenia, tak ako mu je vlastné. Snaha to poslať výrazne bližšie pred bránku. Legalínová príležitosť a následne Stránskeho dorážka. Ale Tomek dokázal tieto situácie zvládnuť. Sú tam dvaja hráči Považskej Bystrice, ktorí pravdepodobne dostali bolestivý zásah. Či už hokejkou pri došvihu alebo pukom. Tu ešte raz Legalínov strelecký pokus. Odrážalo sa to v bránkovisku Panterov, ale bez golového konca. Ani Adam Stránsky nedokázal ten puk poslať popri golmanovi. Spokojnosť na považsko-bystrickej striedačke s odvedenou prácou v rámci tohto striedania. Legalín. Nováková rana, ktorá je gólová, využitá presilová hra. Prvá využitá presilovka v rámci tohto stretnutia. Michal Novák, ďalší z topolčianskych hráčov, ktorý potvrdzuje svoju dobrú produktivitu. V predzápasovom rozhovore nám povedal, že tých gólov mohlo byť o čosi viac. O jeden viac teda bude. No a naďalej je v rámci dneška ešte o čo hrať. Ešte raz prudké Novákovo zakončenie, na ktoré nestihol brankár Tomáš Tomek zareagovať. Zaujímavé, že ten puk si našiel priestor, kadiaľ prešiel ku ľavej žrtke. Napriek tomu, že sa musel vyhnúť viacerým hráčom.